Dobrý deň, dnes by som vám chcel povedať o mojom najlepšom výlete. No, skôr zážitku, takže poďme na to. Čiže, bol piatok, ja som unavený, prišiel zo školy, jediné čo som stihol bolo si láhnuť do postele a zrazu ku mne do izby trhne mama tým, že počúvaj ma, tvoj bratranec dneska príde. A ja, čo? Kebyže môžem, tak ja vyskočím na mesiac, mne sa normálne rozžiarilo v očiach. Dobre, takže o 6 prišiel môj bratranec Samo s mojou tetou Ali a s mojou sesternicou Myškou, prišli ku nám a ja som si tých dvoch zobral do izby a teta Ali s mamou sa rozprávali v kuchyni. No a keď sme boli v izbe, brácho mi len tak z ničoho povie: počúvaj, mám nabitý telefón, mám náš fejkový Minecraft, ideme hrať. A ja že, tomu ver. Takže my sme hrali do noci, Myška sa k nám pridala až oveľa neskôr, keďže mala ešte nejakú robotu. A potom sme hrali aj Uno a večer bol najlepší, to sme si hovorili strašidelné príbehy. Môj bratranec potom odišiel za mamou do obývačky, lebo ja som ich mal v izbe a teta Ali bola v obývačke. A to bol prvý deň. Druhý deň nebol až taký zaujímavý, boli sme na menšej prechádzke okolo takej rieky, čo je pomerne blízko, ale aj ďaleko od nás. Čiže sme sa boli trošku prejsť a potom keď sme prišli, sme zase gamblili, ako inak. No a posledný deň, najsmutnejší deň v mojom živote, keď môj drahý brácho odišiel. Ja som bol smutný, ale našťastie sme mali doma zmrzku, čiže hneď ma prešiel smutok a nakoniec som s ním ešte aj večer hral takú jednu hru. No a toto bol môj zážitok. Ak sa vám to páčilo, dajte like, odber, fajný komentár a vidíme sa na budúce, lebo toto video už je celkom dosť dlhé, takže dovidenia.